A dobrý deň, moja zlatučka. Vítajte, sadkajte si za volant. Prvá jazda však. Ale nie, nebojte sa, to bude pohoda. Pri mne sa ešte nikto nezabil bez vodičáku. No, takže sme se pobavili, ako vravia na východze. No, pomaličky zaradíme jednotku. Ale ešte predtým by ste si mohli vyzuť tie kopytá, čo máte na nohách. Ja viem, že sú to topánky, moja zlatá, ale v tomto, keď vstúpiš na pedál, to ako keby si tam dala tehlu, vieš? No, tak už radšej nepapuluj, daj si to dolu. Keď ti jednu šlánem cez tú tvoju namalovanú hubu, tak budeš hneď vyzerať ako originál od Andyho Warhola. Čo? Kto je nervózny? Ja, že som nervózny, ja? Kľudnejšieho. Si ani nemohla vyfasovať, dievča moje. No, zaradíme jednotku. Pomaly sa skúsime pohnúť. Však? No, nebudeme tu stať ako tie fialové kravy v tej reklame, že? Čo? Aký dvojzmysel? Koho ja urážam? Veď ty nemáš fialové šaty. Nie, no, tá pobavili sme se. Jak hovoria na východze, no. No, tak, jednotka. Stlačíme spojku. Nie, rukou, nohou, nohou. Tak. Pomaly ideme, skúsime trafiť tú cestu medzi tou bránou. Áno, sú tam dve cesty. Ale tá druhá je pre tých, čo idú oproti, vieš? Nie! My nejdeme teraz oproti! Tak pomaličky! No, ako vidím, aj tou druhou cestou sa dá ísť. Hlavné je jednu si vybrať a trafiť sa tam. Áno, áno, stačí si jednu vybrať. Ale bolo by dobre, keby sme si ju vybrali už teraz. Aspoň jednu. Tak si ju už vyber, ty krava! Nie, bráničku! Cestu! Čo? Kto je nervózny? Ja, že nie som trpezlivý. Ja som trpezlivý, ako hovedo. Už prejdi tou bránou, odboč. Tak, dobre. Dobre. No. Na budúce, keď budeme odbočovať, vyhodíme aj smerovku však. Nie, moja drahá, to nevyhadzuje spolujazdec. To musíte pekne vy. No. Že či ich máme dosť na vyhadzovanie? To sme se pobavili. No. Pôjdeme rovno dopredu. Rovno som povedal, rovno dopredu, čo si slepá. Tak si chyt poriadne volant. Držíš to ako mŕtvy kyticu. Sem si daj tie ručiská. Tu ich maj. No. Čo? Kto ťa oblapkáva? Kde ťa oblapkáva? Čo to trepeš? Ty by si mohla robiť reklamu na plochu dráhu, tak čo? Rovno ideme. A skúsime dať aj dvojku, nie? Ale predstav si, to má aj dvojku. Strašné však. No. Sme na hlavnej. Budeme odbočovať. Ha? Pôjdeme tam, ako je ten traktor. Tak, dobre. Keď dávame dvojku, stlačíme aj spojku. Áno. Stále nohou, nie rukou. Tak, odbočíme za ním. Odboč. Stierače teraz nemusíme púšťať. Neprší. Áno. To je smerovka. No. Škoda, že sme ju dali na druhú stranu. To nič. Ideme za tým traktorom, dobre? No. Keď sme si ho už vypozerali zozadu, mohli by sme ho aj predbehnúť, nie? Že nie? Ale áno! Predbehneme ho! Čo ako normálne na aute, nie pešo? Ja. Sme se pobavili! No. Áno! To je nápad! Predbehneme ho aj s vlečkou, keď ju má. No. Bojka volovina však. O. Predbiehame. Nie po pravej, po ľavej. Predbiehaj, pridaj, nie? Čo sa nedá? No tak ho už predbehni, ty krava. Dokedy sa chceš trepať za tým hnojom? Kto je nervózny? Kto ti je nervózny? Ha? Pred teba sa dívaj.
že prečo je ten kamión, čo išiel oproti nám teraz v potoku? Asi chladí gumy, alebo čo? To sme se pobavili. Budeme pribrzovať. Pribrzovať! Pred nami je semafor! Ak ty dostaneš vodičák, tak sa Lenin v mauzoleju na Bachor otočí. Pohni sa, je zelená. Kde sa to pozeráš? No a čože ten chlap na zastávke sa ti páči? Tamto je prechod aj s ľuďmi, tak bacha. Brzdi, ne? Neplín, brzdu. Zastav. Pozri sa, čo robí ten chlap na prechode. Do zrkadla sa pozri, neotváraj dvere. Nie do svojho v kabelke, do spätného. Plazí sa preč. Tak je to v poriadku? Daj tam jednotku a zastav na tom parkovisku. Pomaly, budeme stáť. Bolo by dobré, keby sme zastali ešte pred tým múrikom. Spomínal som ti ten múrik? Spomínal som ho? Nie, nechcel som ho vidieť zblízka. Daj knižvočku. To nebude jeden, to bude rovno 5 čiernych bodov. A ty sa tu už radšej nikdy neukazuj. Čo? Aký červený bodík? Tebe? V živote nikdy? No prosím, Nováková. Nováková. Ale to nie je váš otecko, ten v železiarniach, však nie. Áno? Ježiš Mária. Slečna Nováková, to je náhodička. Dnes vám to ale pristane. Áno, aj to pánočky, no. Super. Jazda, balada. Jedna balada, slečna Nováková. Nádhera. Aký chodec? Jaj, ten na prechode. A čo sa tam má čo flákať, blbec jeden? Aspoň sme ešte pobavili. A to predbiehanie... Super, bez komentára, červený bodík, ako vyšitý. Múrik, ale to nič nie je. Prerazený chladič a kapota. Kto by sa s tým zaoberal? Samozrejme, to je rozdiel. Táto naša Felícia a váš džíp, čo máte od otecka. Samozrejme. Ale nehovorte, aj lietadlo máte. No vidíte, tam nebude žiadny semafor. To pobavil šemše. No, tak, majte sa pekne, prídite aj o týždeň a pozdravujte otecka.